Svet nie je čierno-bielý, našťastie. Ak sa bavíme o agresii Ruskej federácie, tu sme jasne vo štvrtok a ja ako predseda zahraničného výboru a takisto ako Smer, sociálna demokracia odmietli. Považujeme to za absolútne nepriateľné. Na druhej strane, Robert Fico veľmi dobre použil príklad, že čo sa týka nedodržiavania medzinárodného práva, Ruská federácia len dobrým žiakom Spojených štátov amerických. Ja som v piatok v rozprave uviedol mnohé príklady. Prvé, bombardovanie Juhoslávie v 99., vznik Kosova v 2008., v Iraku. Doteraz sa tam hľadajú zbrane hromadného ničenia a nenašli sa. Takže ja nechcem vôbec ospravedlňovať kroky Ruskej federácie, priznám sa, aj pre mňa je toto krajné riešenie veľmi prekvapivé. Na výbor sme pozvali pána Bračíkova a ja som mu povedal, že čo sa týka Donecka a Luhanska, tým, že Ruská federácia legitimizovali tieto dve samozvané republiky, tak som mu do očí povedal, že dodržiavanie princípov medzinárodného práva nie je o sympatiách či nesympatiách nejakému národu alebo štátu. A za tým si stojím. A tak, ako sme to jasne odmietli, túto agresiu, tak som jasne teraz pomenoval aj v minulosti, aké chyby sa stali pri dodržiavaní medzinárodného práva. Pán redaktor, veľmoci, a to najmä Spojené štáty a v tomto prípade aj Ruská federácia nám ukázali, že dodržiavanie medzinárodného práva je pre nich zdra papiera, čo je pre Slovenskú republiku veľmi nebezpečné. Každá krajina má iný nejaký vzťah, či už historický alebo súčasný teraz s Ruskou federáciou. My sa nemôžeme porovnávať s pobaltskými krajinami, kde historické vzťahy sú veľmi zlé s Ruskou federáciou. Nemôžeme sa porovnávať dokonca ani s Poľskom. Ja naozaj nevidím jeden jediný dôvod, prečo by Ruská federácia mala zaútočiť na Slovensku. A skôr by som si vedel a želal by som si, dneska sa otvorila informácia, dostala sa k nám, že treba prezident Ukrajiny Zelenský nechce rokovať s Putinom v Bielorusku. Aj tomu rozumiem. Ale v Bratislave. A bol by som veľmi rád napríklad, keby sme sa nejakým spôsobom zaslúžili o to, že takéto rokovanie prebehne u nás v Bratislave. A toto by bol náš diplomatický vklad do riešenia tohto napätia. Človek typu Ivana Mikloša by mal vážiť slova, pretože bol to ten, ktorý v roku 1999 ako člen vlády Slovenskej republiky hlasoval za uvoľnenie vzdušného priestoru pre lietadlá, ktorí bombardovali civilistov bývalej Juhoslávy a dokonca v piatok na rokovaní z Národnej rady Slovenskej republiky z úst pána Osuského sme si vypočuli, že to bombardovanie si tí civilisti zaslúžili a že to bolo všetko v poriadku. To je absolútne nepriateľné pre mňa. Tu sa všetci zhodneme na tom, že ruská agresia je ruská agresia, ale prináša to veľmi neblahé emócie na obidvoch stranách. Dokonca, ja teraz spomeniem, pán redaktor, zaslúži si naša olympijská víťazka pani Kuzminová, aby bola šikanovaná na sociálnych sieťach za to, že jej brat je členom Ruskej dumy? Zaslúžia si ruskí hokejisti pôsobiaci v NHL, aby ich vyzývali pomaly na to, aby odišli z Kanady a zo Spojených štátov amerických? To je hrozné. My tu na teraz riešime dôsledky toho, čo sa stalo, to znamená agresiu. Všetci ju odmietame, ale prečo sa nikto nezamyslí aj nad príčinami? Ja som to tu nechcel, ale musím. V 2014. začal Majdan a v 2014. začalo ostreľovanie oblasti Donecka a Luhanska. To vám nevadilo, nepáči, že tam zahynuli 14 alebo 15 tisíc civilistov? Že len v Donecku je 200 hrobov maličkých detí. To vám nevadilo? Piatok pri hlasovaní o vyslovení pomoci a solidarite Ukrajine, že sme zahlasovali aj strana Smer sociálna demokracia, aj strana Hlas a boli by sme hlasovali aj za zákon, ktorý prišiel v skrátenom legislatívnom konaní do Národnej rady Slovenskej republiky. To by však nemohol byť cynický a zbabelý zo strany poslancov vládnej koalícii, ktorý do pomoci Ukrajincom, to znamená, čo sa týka azylu, čo sa týka civilnej ochrany, schovali zákon o kybernetickej bezpečnosti, čo de facto znamená absolútne tvrdá cenzúra zo strany štátu voči tým, ktorí majú iný názor. Kto bude vlastne sledovať, že čo je a čo nie je niečo škodlivé alebo čo už je za hranou? To je veľmi na tenkom ľade. Ja sa považujem za človeka, ktorý mu ide o diplomatické riešenie problému, takže ja nesúhlasím s tým, aby bola jedna či druhá strana vyzbrojovaná muníciou, zbraňami. Ako by ste im pomohli vy? Materiálne, liekmi a veľmi dobrú
reklamu nám v tejto chvíli robia naši starostovia a primátori na východnom, strednom Slovensku, ktorí sú pripravení a robia všetko preto, aby zvládli nápor žien a detí, ktoré prichádzajú z Ukrajiny a utekajú pred vojnou.